Paráda vynikajúce, skrátka proti noci krúžim ulicou ze psáma. Nehávam hrať hudbu porádne nahlas. Nasleduj chytráka, zakrič. Áno, je to tak, heslo je K.O. Nový deň, niečo nové začalo. Zmenil som si meno, to kúkaš čo? Robím si čo chcem, no a čo? Sledujem svet cez spätné zrkadlo. Nemám naozaj čas na hlupakov. Radšej vám do hlav dávam chrobákov. A moja symfónia hrá ze všetkých rebrakov. Zvykli mi hovoriť slovenské tornádo. Letím si svoje a letím ako Rogalo. Môžeš sa ku mne pridať, ak máš na to. Parádne ma to baví, jak hovado. Ten pilček stále robí s komárov somárov. Neprizdá, že aj preňho som inovátor. Nebudem mať nikdy nič spoločné s normálom. Šepka sa to o mne dokonca v kuloároch. Mám to, po čom stratíš kontrolu.